Pre žiakov 9. ročníkov základných škôl a ich rodičov sa vo štvrtok uskutočnil Deň otvorených dverí na gymnáziu svätého Jozefa. Budúci uchádzači v tento deň mali možnosť sa dozvedieť množstvo informácií o štúdiu, prezreli si interiér a exteriér školy a v príjemnej neformálnej atmosfére zažili stretnutie s pedagógmi. Pre študentov sme pripravili privítanie s prezentáciou, kde ich oboznamujeme hlavne o tom, v čom sa naša škola odlišuje od iných, aké sú priority našej školy. Škola ponúka 4-ročnú formu štúdia. Návštevníci dostali informačné materiály, kde sa dozvedeli okrem výučby aj o mimoškolskej činnosti a práci na rôznych projektoch. Učebný vzdelávací plán má jednu takú dôležitú odlišnosť. Je to to, že na našej škole sa vyučuje katolické náboženstvo a okrem toho sa teda kladie veľmi veľký dôraz na štúdium cudzích jazykov ako anglický, nemecký jazyk, ruský jazyk. Gymnázium je vybavené modernými učebnými pomôckami. Má špeciálne učebne biológie, fyziky a chémie. Ďalšie sú 3 počítačové a 2 jazykové. Chcel som sa pozrieť a hlavne vybrať si tú strednú školu. A čo ťa oslovilo? Učebne majú veľmi dobre zariadené aj ako počítačky. Myslím, že aj pani riaditeľka veľmi milá, aj privítanie. A páčilo sa mi aj ako pán zástupca vysvetlil tie rozdiely medzi štátnym a cirkevným gymnáziom. Bežala som sa, lebo sú tu milí učitelia, je tu pekná škola, pekné triedy, dobré vybavenie. Asi triedy a hlavne učitelia, milí aj žiaci. Škola organizuje pre žiakov aj poznávacie a jazykové zájazdy do zahraničia. Naposledy navštívili Anglicko a Francúzsko. V rámci stredných škôl sa zúčastňujeme v prvom rade všetkých súťaží, ktoré poriada primátor mesta, to znamená, ktoré majú názov o pohár primátora mesta, potom okresných súťaží. No a mali sme postup aj na krajské, a dokonca sme boli na majstrovstvách Slovenska. Na majstrovstvách Slovenska 2-krát vo volejbale. Mimoriadne nadaní a talentovaní žiaci sa zúčastňujú súťaží a predmetových olympiád. Ja by som túto školu určite odporúčila budúcim žiakom, preto lebo je tu výborná rodinná atmosféra. Učiteľský zbor je veľmi profesionálny a takisto aj kvalita výuky je tu dosť na vysokej úrovni. Tak určite kvôli našemu prostrediu, ktoré je veľmi príjemné na učenie a takisto aj rodinná atmosféra, ktorá prevláda na našej škole. Poslaním školy je príprava študentov na vysokoškolské štúdium doma i v zahraničí a na prácu vo verejnej správe, kultúre a ďalších oblastiach. Žaneta Miklovičová, televízia Pohoda.